Všetci ten príbeh poznáme. Štyria odvážni astronauti sa vybrali do vesmíru a navždy sa zmenili. Ste ochrancovia tohto sveta? Áno, sme. Vaša planéta je určená na smrť. Môžem za to ja. Napol som hranice vesmíru. No počuli to. Toto je najlepší pilot na svete. OK. Sme v bezpečí? To neviem. Ja to nevzdám. Nemáme čas. Budeme tomu čeliť spolu. Budeme bojovať spolu. Ako rodina. My vás ochránime. Privítajte Fantastickú štvorku.